mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. I s duchom tvojím. Milí snúbenci Ivan a Jana, drahí rodičia, milí príbuzní priatelia, bratia a sestry, schádzame sa na sobášnej svätej omši, kde ako ľudia chceme osláviť lásku. Ale vieme, že zdrojom a prameňom lásky je náš dobrý Boh. A preto zasvecujeme srdcia týchto mladých ľudí Pánovi, pretože On teraz vstupuje do ich vzťahu a ustanovuje ho na sviatosť. Pripravme sa na slávenie svätej obety očistením našich srdc. Vo chvíľke ticha oľutujme všetky svoje previnenia. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Pane, vypočuj naše pokorné prosby za týchto tvojich služobníkov Ivana a Janu, ktorí pri tvojom oltári spájajú svoje životy. Naplň ich milosťou a upevni vzájomnou láskou. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh, a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy Prísloví. Kto nájde ženu statočnú, má väčšiu cenu nad perly. Srdce jej muža má v nej oporu a nemá núdzu o zisk. Robí mu len dobre, nikdy nie škodu, po všetky dni svojho života. Vlnu a ľan zháňa a pracuje s chuťou vlastnými rukami. Svojimi rukami siaha po praslici, jej prsty sa chápu vretena. Bedarovi svoje dlane otvára a k chudobnému ruky vystiera. Klamlivý je pôvab a krása marná, len žena, čo sa bojí Pána, zaslúži si chválu. Dajte jej z ovocia jej rúk a nechajte ju chvália v bránach mesta jej diela. Počuli sme Božie slovo. Chváľte meno Pánovo. Chváľte meno Pánovo. Chváľte Pána z nebies, chváľte ho na výsostiach, chváľte ho všetci anjeli, chváľte ho všetky nebeské mocnosti. Chváľte, chváľte, chváľte meno Pánovo. Chváľte ho slnko a mesiac, chváľte ho všetky hviezdy žiarivé,
Chváľte ho nebies nebesia a všetky vody nad oblohou. Chváľte, chváľte, chváľte meno Pánovo. Vrchy a všetky pahorky, ovocné stromy a všetky cédre, divá zver a všetok dobytok, plazy a okrídlené vtáctvo. Chváľte, chváľte, chváľte meno Pánovo. Králi zeme a všetky národy, kniežatá a všetci zemskí sudcovia, mládenci a panny, starci a junáci, nech chvália meno Pánovo, lebo iba jeho meno je vznešené. Chváľte, chváľte, chváľte meno Pánovo. Jeho veleba prevyšuje zem i nebesia a svojmu ľudu dáva veľkú moc. Chváľte, chváľte, chváľte meno Pánovo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, usilujte sa o vyššie dary milosti a ešte vznešenejšiu cestu vám ukážem. Keby som hovoril ľudskými jazykmi aj anielskými a lásky by som nemal, bol by som ako cven žiacikov a zuniaci cymbal. A keby som mal dar proroctva a poznal všetky tajomstvá a všetku bedu, a keby som mal takú silnú vieru, že by som vrchy prenášal a lásky by som nemal, ničím by som nebol. A keby som rozdal celý svoj majetok ako almužnu, a keby som obetoval svoje telo, aby som bol slávny a lásky by som nemal, nič by mi to neoslžilo. Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí, nevypína sa, nevystavuje sa, nie je nehanebná, nie je sebecká, nerozčuľuje sa, nemyslí na zlé, neteší sa z neprávosti, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa, všetko vydrží. Láska nikdy nezanikne. Počuli sme Božie slovo. Ostáva v láske, ostáva v Bohu a Boh ostáva v ňom. Aleluja, aleluja. Pán s vami I s duchom tvojím. čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. V tom čase povedal Ježiš: Na počiatku sveta Boh stvoril ľudí ako muža a ženu. Preto muž opustí svojho otca i matku a pripúta sa k svojej manželke a budú dvaja v jednom tele. A tak už nie sú dvaja, ale jedno telo. Čo teda Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Slova svätého Evanjelia nech smejú naše premenenia.
Drahí bratia a sestry v Kristovi, milá rodina, ale najmä vy, milí snúbenci, Ivan a Janka, tak ste pred Božím oltárom. Už je to raz tak. Prišli ste sem, aby ste spečatili svoju lásku, ktorá už nejaký ten deň trvá, že? A teraz sa tak otvorili tej Božej milosti, ktorá je podstatná pre kresťanských manželov. Pretože sviatostné manželstvo je iná forma bytia, keď to poviem tak filozoficky, pre človeka, ktorý sa rozhodol, že jeho povolaním je láska. Všetci nejak tú lásku chápeme, prežívame, básnici skladajú básne, speváci piesne, ale my musíme tak reálne hľadieť na to, kým ona je. Lebo dovolím si tvrdiť, a budem citovať Božie slovo, konkrétne svätého apoštola a evanjelistu Jána, že Boh je láska. A človek, ktorý chce takto vnímať tú schopnosť milovať druhého, sa potrebuje učiť od Boha, lebo on je láska. A takto sa nám zjavil. Ivan a Janka, boli ste povolaní k životu. Vaši rodičia vám dali život vo svojej láske. A verím, že ste mali aj šťastné detstvo, dobrú výchovu, za čo teraz ďakujete svojim blízkym. A oni vám boli dobrým príkladom pre vaše rodinné spoločenstvo. Niečo ste sa naučili, iné ste tam zažili, ale teraz prinášate celé to svoje ja do nového vzťahu manželského. Prvé čítanie z knihy Prísloví ospevovalo dobrú, statočnú ženu. Ale nie fyzickú krásu. Kto pozorne počúval, tak začul aj to, že klamlivý je pôvab a krása je márna. Len žena, čo sa bojí Pána, zaslúži si chválu. Dajte jej z ovocia jej rúk, nech ju chvália v bránach mesta jej diela. Čiže žena, keď chce byť obdivovaná, nemôže sa len šminkovať a pekne obliekať. Ale konkrétnymi skutkami lásky zaujať svoje okolie. Nie len svojho muža, ale celé svoje okolie. A o tom by mohli rozprávať naše rodiny, keď sa stretáme okolo takých vyzretých mám, starých mám, aké teplo domova cítime. Akú lásku a starostlivosť predstavujú jednotlivé skutky takejto matky. Matky, ktorá dala život, ktorá by svoj život položila za dieťa, ktorá sa obetuje pre tú svoju rodinu, ktorá nasleduje svojho muža kamkoľvek ide. To je milujúca žena. Ona dáva, lebo podstatou ženy je dávať sa. Dávať celú seba. A preto písmo zvýraznilo tieto kvality. Srdce jej muža má v nej oporu. Robí mu len dobre, nikdy nie škodu. Pracuje s chuťou vlastnými rukami. Bedárovi svoje dlane otvára, k chudobnému ruky vystiera. V týchto slovách je napísané všetko, že žena je citlivá a tá jej citlivosť a vnímavosť siaha až za hranice jednej domácnosti. Toto je Božia žena. A muži takisto potrebujú vnímať, k čomu ich Boh povoláva, aby dokázali milovať svoju ženu. Aby dokázali statočne vychovať svoje deti. A pomohol nám v tom apoštol Pavol, ktorý rozprával o tom, že hoci by mohol mať všetko, slávu, peniaze, moc, kariéru, inteligenciu, hoci nadpriemernú, ale nemal by lásku, nič by mu to neosožilo, ničím by nebol. A každý muž sa môže realizovať v úplnej plnosti svojho ja,
ak má v srdci túto lásku. To znamená, že každý deň sa rozhoduje milovať. Milovať svoju manželku, milovať svoje deti. A v dobrom i v zlom. V šťastí aj v nešťastí, tak ako si to o chvíľku poviete v tom súhlase. Nielen keď je slnko, ale aj keď prší, ako vás to postrašilo pred chvíľou, že? Ale vidíte, ako to máte nádherne pripravené. Boh vám káže aj cez počasie, o čom je život. Nešli by ste, keby bola búrka, fujavica, pršalo by? Išli by ste do chrámu. Hoci by ste možno boli tým poznačení, ale musíte ísť, lebo niečo chcete dosiahnuť. A to je tá vôľa muža, to je tá statočnosť. Ja musím ísť. Ja budem milovať stoj, čo stoj. Ja do toho vložím všetko a nielen keď sa mi chce, ale aj vtedy, keď som unavený a nechce sa mi. Aj vtedy, keď možno som citovo vypráhlý a nedostávam to, čo by som potreboval. To je tá mužnosť, starostlivosť, ktorá je na prvom mieste. Nebohý svätý otec pápež František zvýrazňoval to, že keď niektorí žijú dlhé roky, je to veľká vec a o takýchto manželstvách by sa malo písať v médiách a mali by sme ich vnímať na obrazovkách. Lenže to je nepodstatné pre tento svet. Podstatný je rozvod, viete. Minulé načapali tam nejakého boháča na nejakom koncerte. Celým svetom to prebehlo, hej, lebo podvádzal svoju ženu. Ale koľko ľudí miluje, je verných, neopustí. Ani v dobrom, ani v zlom. A hovorí si každý deň, musím cez to prejsť. Cez všetky tie skúšky musím prejsť, lebo som dal svoje srdce niekomu v deň nášho sobáša. A zaviazal som sa aj Bohu, ak je to človek veriaci. To nikoho nezaujíma. To je tragédia sveta však. Ale nás to zaujíma a aj túto veľkú famíliu to zaujíma. Kostol sa naplnil a ľudia, ktorí vás majú radi, od vás niečo očakávajú. Že tá vaša láska prinesie ovocie. Že budete v statočných protivenstvách. Že vás nezlomí nejaký kríž. Že budete celému svetu ukazovať, že tá vaša láska je najviac. Horí prenáša, rozumiete? To je ukryté v tých slovách. Horí prenáša. Preto muž opustí otca i mamu, pripúta sa k svojej žene a stanú sa dvaja jedným telom. To je tá Božia jednota. A ešte zakončím slovami svätého otca Františka, ktorý povedal, že manželstvo je kázeň mlčky. Opakujem, kto nerozumel, manželstvo je kázeň povedaná mlčky. Vy nemusíte nič hovoriť druhým. Vy budete kázať svojim životom a my ostatní si to všimneme. Práve vtedy, keď budete pri sebe a keď tá vaša láska, hoci skúšaná životom, bude ešte viac vytrvalá, húževnatá a krásna. A do toho všetkého prichádza Pán, ktorý lásku muža a ženy povýšil na sviatosť. A on vám chce dávať milosti. Chce vám dávať tú radosť z každého dňa, aby ste boli zaľúbení nie len teraz, keď ste mladí, ale aj pri 60. výročí manželstva. Tak ako po tých 60 rokoch manželstva? Ako sa máte? Sme stále zaľúbení. Aj takí ľudia existujú. A ja verím, že sú aj medzi nami. Že sú to ľudia skúsení životom, ale stále do seba zaľúbení. Toto dokáže Boh so srdcom človeka, keď sa mu naplno otvorí. A tak, Ivan a Jana, my vám všetci toto želáme. Aby ste z tohto chrámu vyšli do plnosti manželského života s vedomím, že už nekráčate sami, ale že spolu s vami kráča Ježiš. A už sa nemusíte ničoho báť. Len si každý deň povedať, Páne, nech ma postretne čokoľvek, ja prejdem cez to. Lebo som sa rozhodol, lebo som sa rozhodla, lebo milujem a pravá láska je trvalá. Amen. Prosím, staňte.
Milí snúbenci, prišli ste do Božieho chrámu, aby sám Pán spečatil svojou milosťou vašu vôľu uzavrieť manželstvo, ktorú prejavíte pred služobníkom cirkvi a pred cirkevným spoločenstvom. Kristus štedro požehnáva vašu lásku a ako vás kedysi posvetil sviatosťou krstu, tak vás teraz posilňuje osobitnou milosťou sviatosti pre váš manželský život, aby ste ho prežili vo vernej láske. Preto sa vás pred cirkvou pýtam. Ivan a Jana, prišli ste sem na základe slobodného a úprimného rozhodnutia uzavrieť manželský zväzok? Áno. Áno. Ste rozhodnutí žiť ako manželia v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Áno. Ste ochotní s láskou prijímať deti ako Boží dar a vychovávať ich podľa Kristovho evanielia a zákonov jeho cirkvi? Áno. Áno. Keď teda chcete uzavrieť posvätný manželský zväzok, podajte si pravé ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Ivan, beriem si teba, Janka, za svoju manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Jana, beriem si teba, Ivan, za svojho manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo teda Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Milí novomanželia, teraz prísahou potvrďte, čo ste si navzájom sľúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Teraz vám požehnám vaše prstene. Nech Pán požehná tieto prstene, ktoré si odovzdáte ako znak vzájomnej lásky a vernosti. Janka, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti a v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Ivan, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Srdečne blahoželám, ste manželmi. Drahí bratia a sestry, milá rodina,
Boh stvoril muža a ženu na svoj obraz, aby ukázal veľkosť svojej lásky. Spoločne prosme jeho syna Ježiša Krista a volajme: Pane, vyslíš nás. Aby sa všetci kresťania, žijúci v manželstve, usilovali o príkladný rodinný život a aby prijímali deti ako Boží dar, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby zákonodarcovia prijímali také ustanovenia a právne normy, ktoré by chránili rodinu a vytvárali podmienky na dôstojnú a mravnú výchovu detí, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby všetci, ktorí sa pripravujú na prijatie sviatosti manželstva, boli obdarení milosťou Ducha Svätého a aby sa zodpovedne pripravili na tento životný krok, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby títo novomanželia Ivan a Janka kráčali spoločným životom vo vzájomnom porozumení, úcte a oddanosti, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby manželia svedomito zotrvávali vo svojom manželskom živote a s Božou pomocou dokázali prekonávať všetky prekážky, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby Boží služobník biskup Jan Vojtašák, horlivý apoštol modlitby posvätného ruženca, bol povýšený na oltár, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Modlíme sa za blahorečenie nášho rodáka Alojza Máriu, aby nás jeho príklad vedol k pokoju a láske. Pane, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty si uprostred nás a Tvoja láska nemá hraníc. Prebývaj v srdciach týchto novomanželov, vypočuj naše modlitby za nich i za seba a daj, aby sme ťa všetci mohli stále viac velebiť a oslavovať, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, láskavo príjmi dary, ktoré ti s radosťou prinášame a s otcovskou láskou ochraňuj tých, ktorých si spojil sviatosným zväzkom skrze Krista nášho Pána. Amen. Pána s vami, I s duchom tvojím hore srdcia, máme ich u Pána. vzdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista. Lebo Ty si uzavrel so svojím ľudom novú zmluvu,
keď si nás vykúpil tajomstvom Kristovej smrti a zmrtvých vstania, aby sme mali v Kristovi účasť na Božom živote a podiel na jeho nebeskej sláve. Ty si v manželskom zväzku muža a ženy naznačil nesmiernu lásku a milosť Kristovu. A tak sviatostné manželstvo, ktoré sa tu uzatvára, nám pripomína tvoju nevýslovnú lásku. Preto ťa s anielmi a so všetkými svätými chválime a bez prestania voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery, smrť tvoju, Pane, zvestujeme, a tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania tvojho syna, obetujeme ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme ti, že si nás uznal za hodných stáť pred tvojou tvárou a tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedí ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Levom a s naším biskupom Františkom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta, a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze tvojho syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Slovami Pána Ježiša, ktorý posvedzuje manželskú lásku, modlíme sa k nebeskému Otcovi. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo
Prosme Pána za novomanželov, ktorí pri vstupe do manželského života pristupujú k tomuto oltáru a ktorí príjmu Kristovo telo a krv, aby sa navzájom vždy milovali úprimnou láskou. Svätý Otče, Ty si stvoril človeka na svoj obraz ako muža a ženu, aby obidvaja v jednote tela a srdca plnili svoje poslanie vo svete. Bože, Ty nám zjavuješ hĺbku svojej lásky. Vzájomnou láskou manželov si nám naznačil zmluvu, ktorú si uzavrel so svojím ľudom, a manželstvo Tvojich veriacich si povýšil na sviatosť, aby kresťanský manželský život naznačoval tajomné spojenie Krista s cirkvou. Láskavo vystri na týchto novomanželov Ivana a Janu svoju žehnajúcu pravicu. Naplň ich srdcia silou Ducha Svätého. Daj, Pane, aby sa novomanželia vzájomne obdarovali darmi Tvojej lásky v tomto sviatostnom spoločenstve, do ktorého práve vstúpili. Nech si láskou dokazujú, že prebývaš medzi nimi, a nech sú odteraz jedno srdce a jedna duša. Daj, Pane, aby si založili a navždy udržali domov, a pomáhaj im, aby svoje deti vychovávali podľa Evanielia a pripravili ich pre Tvoju nebeskú rodinu. Milostivo zahrň požehnaním našu sestru Janu, aby si dobre plnila úlohu manželky a matky. A celý dom okrášľovala vľúdnosťou a milotou. Nebeským požehnaním sprevádzaj aj nášho brata Ivana, aby si dôstojne plnil povinnosti verného manžela a starostlivého otca. Svätý Otče, dožič týmto manželom, ktorí túžia pristúpiť k Tvojmu stolu, aby sa mohli tešiť z účasti na večnej nebeskej hostine skrze Krista, nášho Pána. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľadne na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi, a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vámi. I s duchom Tvojím. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Toto zmiešanie tela a krvi nášho Pána Ježiša Krista je nám prijímajúcim oslúžiť pre večný život. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví.
Modlíme sa. Pane, dal si nám účasť na hostine pri Tvojom stole. Prosíme ťa za tých, ktorých spojila sviatosť manželstva. Daj, nech sa vždy vinú k Tebe a ľuďom nech zvestujú Tvoje meno skrze Krista nášho Pána. Amen. Tak, milí novomanželia, Janka a Ivan, už ste spojení s Pánom, tak žite tak, aby vám druhí ďakovali za lásku. Dneska ste vy poďakovali rodičom, verím, že ste im to vyjadrili. Lásku a úctu, a nielen za dar života, ale aj za príklad. A od vás sa očakáva to isté, že vám vaši blízky poďakujú za úžasný príklad človečenstva, ľudskosti, pochopenia, prijatia domova. Tak takýto domov si budujte a zveľaďujte. Príjmite k tomu moje požehnanie. Pán s vami, I s duchom tvojím. nech vás vo svojej radosti zachová a na deťoch požehná všemohúci Boh Otec. Amen. Nech dobrotivo stojí pri vás v šťastí i v nešťastí jednorodený Syn Boží. Amen. Nech do vašich srdc ustavične vlieva svoju lásku Duch Svätý. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom.